Vážené dámy a páni, vážení kolegovia, vítam vás na dnešnom briefingu Stredného krízového štábu, ktorého témou je aktuálna situácia na ukrajinsko-slovenských hraniciach a naša participácia pri pomoci osobám z Ukrajiny, ktoré prichádzajú na územie Slovenskej republiky z dôvodu pretrvávajúceho vojenského konfliktu. O záveroch jeho rokovania vás bude informovať predseda Ústredného krízového štábu a zároveň minister vnútra Roman Mikulec a generálny riaditeľ sekcie krízového manažmentu Marian Dritomský. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy páni. Zvolal som dnes Ústredný krízový štáb z dôvodu, že veľmi dobre všetci vieme, aká situácia pokračuje na Ukrajine. A my od prvého začiatku sme sa zapojili spolu aj s ostatnými krajinami do maximálneho úsilia pomôcť ľuďom, ktorí z vojnového konfliktu na Ukrajine utekajú. A dnes bolo ústrednou témou Ústredného krízového štábu zriadenie nadrezortnej pracovnej skupiny pod Ústredným krízovým štábom, ktorá bude koordinovať jednotlivé činnosti. Táto skupina de facto pracovala už od prvých momentov, len vzhľadom na mnohé procesy, ktoré sa kreovali dnes, sme si to na Ústrednom krízovom štábe aj schválili v rámci uznesenia a samozrejme aj s jednotlivými štruktúrami, ktoré túto pracovnú nadrezortnú skupinu budú tvoriť. V rámci strategickej úrovne samozrejme sme schválili aj štruktúru ďalšieho krízového štábu, respektíve operačného štábu na taktickej úrovni, ktorý už takisto funguje priamo na východnej hranici v Sobranciach. Jednotlivé rezorty delegovali svojich zástupcov, delegovali ľudí, ktorí budú pracovať 24/7 tak, aby mohli koordinovať jednotlivé činnosti. Jednak samozrejme priamo v teréne na hraniciach a v prípade, že sa vyskytnú problémy, ktoré treba eskalovať na vyššiu úroveň, na ktorej bude treba rozhodovať možno aj z politického hľadiska alebo zo strategického, tak aby sme mali vytvorené všetky dostupné štruktúry k tomu, aby sme veľmi operatívne tieto veci vedeli riešiť. Do dnešného dňa prešlo hranicou Ukrajiny na Slovensko vyše 90 000 ľudí. Samozrejme, drvivá väčšina, 86%, sú Ukrajinci a ich rodinní príslušníci. Viete veľmi dobre, že väčšinou alebo v mnohých prípadoch sú to matky s deťmi. Mnohí títo ľudia už dnes našli aj dočasné útočisko na Slovensku. Do dnešného dňa od spustenia, kedy sme prijali legislatívu a začala platiť, to bolo 1. marca, to je vyše 1200 žiadostí. Samozrejme, mnohí ľudia pokračujú ďalej k svojim príbuzným, k svojim rodinám do iných krajín, do Českej republiky, Rakúska, samozrejme ďalej do mnohých krajín Európskej únie. Veľmi dôležité je povedať, a to som aj informoval dnes na Ústrednom krízovom štábe, včera Európska únia, Rada na úrovni ministrov vnútra schválila spustenie mechanizmu dočasného útočiska platné v rámci celej Európskej únie. Toto ešte Európska komisia musí sprocesovať a keď to vstúpi do platnosti, bude možnosť dočasného útočiska, tak ako sme ho schválili aj my na národnej úrovni v našej legislatíve, možno poskytovať jednotlivé členské krajiny Európskej únie. Chcem veľmi podotknúť, že tá obrovská solidarita, ktorá je v rámci Európskej únie, ktorá je na Slovensku, ľudia chcú pomáhať, firmy chcú pomáhať, je to úžasné a ja chcem všetkým poďakovať, ktorí naozaj prejavujú nielen solidaritu, ale aj aktívne sa zapájajú do pomoci Ukrajine. Patrím obrovská vďaka a chcem aj požiadať, lebo uvedomujeme si, že mnohí chcú pomáhať, prichádzajú s pomocou humanitárnou a niekedy naozaj je toho tak strašne veľa, že zo začiatku sa mohlo zdať, že niektoré veci možno neboli úplne procesne zvládnuté, ale chcem požiadať všetkých ľudí, aby naozaj sledovali oficiálne stránky nielen ministerstva vnútra, ale aj ostatných rezortov. My budeme pravidelne informovať o tom, aká je situácia. Budeme pravidelne informovať o tom, ktoré komodity sú potrebné, ktoré komodity už nie sú potrebné, ktoré tam netreba navážať, lebo naozaj sa niektoré veci tam zhromažďujú. Ale stále platí to, že patrí všetkým ľuďom, ktorí sú zapojení do úsilia pomôcť Ukrajine, obrovská vďaka. Ja som naozaj, nielen ja, ale aj na úrovni Európskej únie, moji kolegovia, včera sme to deklarovali, že
Európska únia je spojená viac ako kedykoľvek inokedy a chceme všetci pomôcť Ukrajine zvládnuť túto situáciu. Ukrajinci nebojujú len za svoju slobodu momentálne, ale bojujú za slobodu aj nás všetkých. A ja by som chcel požiadať nás všetkých, aby sme toto vnímali a aby sme naozaj aj možno niektoré veci, ktoré sa nám nebudú zdať, že celkom fungujú tak, ako by sme si niektorí individuálne predstavovali, aby sme mali stále na pamäti, že robíme všetko preto, aby sme pomáhali ľuďom, ktorí utekajú z vojny. Ďakujem veľmi pekne a odozdám slovo ešte vedúcemu úradu vlády, pánovi Jakabovi. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel aj za úrad vlády povedať aj v mene premiéra, ktorý sa dneska prihovoril na ústrednom krízovom štábe, že naozaj si vážime všetky zložky, ktoré momentálne pracujú na tom. Takže pracujú nepretržite a pracujú non-stop. A všetci do toho dávajú maximálne úsilie. A na tomto nám záleží. Aby sme pracovali momentálne ako jeden muž, ako jedno telo, aby sme išli, aby sme dali do toho všetko, aby sme pomohli utečencom, ktorí utekajú a hľadajú úkryt pred vojnou a taktiež aj s humanitárnou pomocou pre Ukrajinu. Toto sú naše priority, ktoré momentálne riešime a ktoré riešime v podstate non-stop. A tam chceme vidieť výsledky a chceme vidieť, že sa nám to naozaj podarí, lebo keď nie teraz, tak kedy. Ďakujem vám pekne. Ďakujem. Takže organizačná štruktúra sa postupne rozvinula. Najskôr to bol krízový štáb ministerstva vnútra v spolupráci s ostatnými krízovými štábmi ministerstiev, kde sme mali ich zástupcov. A v súčasnosti sme to rozvinuli do ústredného krízového štábu a jeho pracovnej skupiny. Čiže naozaj už to má nadrezortný charakter. Všetky ministerstva nominujú svojich zástupcov a tak, aby sme komplexne riešili a koordinovane riešili celú problematiku. Čiže nastavili sme štruktúru na tri úrovne. Prvá úroveň strategická, to je pracovná skupina ústredného krízového štábu, tá medzirezortná pracovná skupina so zástupcami všetkých rezortov. Analogicky k tomu potom máme riadiace stredisko v Sobranciach, čo je priamo tá operatívna úroveň, ktorí už riešia veci, ktoré sú priamo na hraničných prechodoch a hotspotoch, ktorých oni priamo koordinujú. Vykonávajú tam dispečing jednotlivých dopravných prostriedkov, dispečing na ubytovacie zariadenia a riešia všetky problémy, ktoré sú na hraničných prechodoch. Pod nimi je najnižšia úroveň, priamo tie jednotlivé hraničné prechody, hotspoty, na ktorých sú určení koordinátori, ktorí sú zodpovední za činnosti na jednotlivých hraničných prechodoch. Na každej úrovni máme zástupcov tých istých organizácií, tých istých rezortov, tak aby sme mali previazané túto činnosť aj horizontálne. Áno, tie rokovania prebiehajú a tie výsledky sú rôzne, ale treba si uvedomiť, že my dnes, a nielen my ako Slovenská republika, ale celá Európska únia, sme jednoznačne prejavili podporu Ukrajine a my musíme pomôcť každému, kto z tej Ukrajine príde. Čiže dnes hovoriť o počtoch, viete veľmi dobre, že dodnes to bolo celkovo vyše milióna ľudí, ktorí už prišli z Ukrajiny. My musíme byť pripravení na to, aby sme v spolupráci aj s ostatnými krajinami, lebo samozrejme sami to nezvládneme, aby sme v spolupráci s ostatnými krajinami dokázali pomôcť každému, kto z tej Ukrajiny bude musieť utiecť pred vojnovým konfliktom. A preto robíme všetko, preto aj tá koordinácia na európskej úrovni. Viete veľmi dobre, že Európska únia v minulosti schvaľovala niektoré dokumenty, niektoré nariadenia veľmi dlho. Teraz tá Európska únia v podstate v priebehu pár dní, v priebehu pár týždňov dokázala sa zjednotiť. Krajiny jednoznačne povedali, že toto je priorita pomôcť Ukrajine v akomkoľvek rozsahu, v akomkoľvek smere. A my to aj robíme. A preto aj naše aktivity v rámci teda samozrejme našej hranice, ale úzko sa koordinujeme so všetkými krajinami. Pomoc z okolitých krajín, aj čo sa týka personálu.
My už dnes dostávame ponuky aj z okolitých krajín. To je presne o tom, čo som povedal, že áno, koordinujeme sa. Mnohým krajinám, všetkým krajinám Európskej únie záleží na tom, aby sme túto situáciu zvládli. Už dnes máme na hranici 50 policajtov z Českej republiky. Požiadali sme Frontex v týchto dňoch o to, aby nám pomohol s návratmi. A mnohé ďalšie ponuky prichádzajú. No, viete, tie kapacity, samozrejme, že sú obmedzené, ale to dneska nikto vám nepovie, že kde tie kapacity presne číselne sú. Tu je dôležité povedať, aby sme mali procesy, aby sme boli skoordinovaní aj s ostatnými krajinami tak, aby sme pomohli každému jednému, ktorý z tej Ukrajiny príde a bude potrebovať pomoc, pretože uteká pred vojnou. Áno, toto sú veci, ktoré riešia v prvom rade ozbrojené zložky a v prvom rade služby. My sme v kontakte aj s ľuďmi na Ukrajine, pokiaľ je to ešte samozrejme v rámci možností. Vyhodnocujeme každú jednu vec, ktorá sa udeje na Ukrajine a musíme byť pripravení na každý jeden scenár. Viete veľmi dobre, ako to prebieha v rámci tých mierových rokovaní. A viete veľmi dobre, kde tie ohrozenia sú a áno, nikto z nás si to nepraje, nikto z nás si neprial, aby nejaký vojnový konflikt bol vôbec. Bohužiaľ je to realita a bohužiaľ je realita aj to, že tí utečenci a Ukrajinci prichádzajú a ak tento konflikt bude naďalej eskalovať a bude naďalej pretrvávať, tak áno, prídu ďalší ľudia. Možno prídu aj ľudia, ktorí budú zranení, ktorým budeme potrebovať poskytnúť inú pomoc ako tú, ktorú poskytujeme teraz. A sme na to pripravení, je dôležité, aby sme naozaj aj v rámci Európskej únie a opakujem, tá solidarita a tá jednotnosť v tomto zmysle je absolútna a jednoznačná a toto je veľmi dôležité. Dámy a páni, poprosím, posledná otázka vzhľadom na ďalší program. Pán minister, nech sa páči. Pán minister, v tejto situácii, ktorá je mimoriadne vážna, ľudstvo je dva kroky od jadrového Armagedonu, stále sa aj na Slovensku nájdu takí, ktorí to spochybňujú, tešia sa, vypisujú, akí sú vojnoví štváči, Čaputová, Heger, Mikulec. Prosto koná ministerstvo vnútra v rámci možnosti aj spravodajské služby naozaj dôrazne, aby sme túto piatú kolónu, ktorá je na Slovensku, ktorá spochybňuje, ktorá podrýva bezpečnosť štátu fundamentálnu, dôrazne voči nim zakročujeme, alebo kedy príde ten najvyšší čas? Áno, viete veľmi dobre, že už aj došlo k tomu, že niektoré dezinformačné médiá, respektíve weby, boli zablokované. A v ďalších veciach sa koná. Určite bude ďalej táto možnosť uplatňovania tejto legislatívy pokračovať. Áno, máte pravdu. Sú stále tí, ktorí možno spochybňujú, čo sa vôbec deje na Ukrajine. Ja by som týmto ľuďom veľmi rád odkázal, aby možno sa išli na tú hranicu pozrieť, aby sa možno porozprávali reálne s tými ľuďmi, ktorí z tej Ukrajiny prichádzajú, tie matky s deťmi, aby si vypočuli tie príbehy, kedy museli opustiť Ukrajinu, svoje príbytky, svoje domovy, bez toho, aby stihli vôbec zobrať topánky pre dieťa. Je to, ak niekto toto spochybňuje, to absolútny cynizmus, absolútny hyenizmus, pretože reálne vidíme dennodenne desiatky, stovky príbehov, nielen tu na Slovensku, ale v médiách, ktoré to pokrývajú celosvetovo. A už len na tej solidarite, ktorá sa prejavuje v rámci Európskej únie, ktoré vyjadruje celý svet podporu Ukrajine a jednoznačne sa postavil proti zásahu Ruska voči Ukrajine. Vidíme to už od samotných Rusov mnohých, ktorí sa dištancujú od konania svojho lídra Vladimíra Putina. Vidíme to na konaní mnohých firiem, ktoré sa rozhodli prestať spolupracovať s Ruskom, odísť z Ruska. Jednoducho aj tie sankcie, ktoré boli prijaté v rámci Európskej únie, sú masívne. Áno, my budeme robiť všetko preto, aby sme týchto ľudí postupne, nie že presvedčili, my nebudeme nikoho presvedčať, lebo myslím si, že to nemá zmysel, ale aby títo ľudia postupne prestali podrývať autoritu štátu. Pán minister, dobrý deň, Martin Pročka, televízia Markíza. Včera premiér Eduard Heger prislúbil predsedničke Európskej komisie, že vznikne na Slovensku niečo humanitárny hub, humanitárne stredisko. Ako sa na tom my budeme podieľať? Čo to vlastne znamená? Že či to bude nejaký stan, budova? Ako si to máme predstaviť? A druhá podotázka. Včera sa rozprávali aj o humanitárnych koridoroch. Toto zaznelo aj na tých mierových rokovaniach. Ako na tom bude Slovensko participovať?
Áno, toto sú legitímne otázky, ktoré samozrejme sú kladené aj od predstaviteľov Ukrajiny a aj Európskej únie. Ten hub si predstavte ako miesto, kde samozrejme tá humanitárna pomoc, ktorá prúdi z jednotlivých krajín, a tak ako som spomenul, nielen občania Slovenskej republiky sú veľmi solidárni a prejavujú absolútnu snahu pomôcť Ukrajine, za čo im patrí obrovská vďaka a uznanie. Takisto samozrejme aj mnohí občania z iných krajín a potrebujú v rámci hraníc s Ukrajinou jednotlivé štáty vytvoriť priestor, kde takáto humanitárna pomoc bude môcť byť umiestnená a odtiaľ sa bude v prípade možnosti distribuovať na Ukrajinu. Je aj toto možnosť, že samozrejme aj my takéto logistické centrum, ak to môžem tak nazvať, alebo takýto humanitárny hub vytvoríme. Momentálne sa pracuje na možnostiach, zisťujeme, kde by to bolo možné, respektíve môžem povedať, že už dnes máme ponuky niektorých firiem, ktoré povedali, že majú priestory, depot, sklady, majú dopravu, sú úžasní, chcú pomôcť a toto bude priestor na tú spoluprácu. A čo sa týka tých humanitárnych koridorov, toto napríklad včera adresoval aj minister vnútra Ukrajiny, ktorý sa spojil s nami ministrami na samite priamo v Bruseli. A presne toto aj žiadal, aby bol vytvorený humanitárny koridor. Momentálne samozrejme je to spoločné úsilie Európskej únie a viacerých štátov na to, aby sme s Ukrajinou dokázali takýto koridor vytvoriť, aby ľudia, civilisti, ktorí sú dnes ohrození na Ukrajine, ktorí sú ostreľovaní, tak aby mohli prostredníctvom takéhoto koridoru bezpečne prejsť či už na územie Slovenskej republiky alebo na územie ktoréhokoľvek iného štátu v rámci teda spoločnej hranice s Ukrajinou. Pán minister, dobrý deň, prajem radosť, ako budete viazať, môžem ja dočku. Ešte odpovieme túto otázku. Aké sú teda posledné informácie, ktoré teda váš rezort, ktorými disponuje, a či aj v tejto súvislosti ku dnešnému dňu platí, že teda Slovensko je naďalej mimo bezprostredného ohrozenia, a či evidujete aj žiadosti o službu v cudzom vojsku? Ďakujem. Žiadosti o službu v cudzom vojsku ja osobne zatiaľ nevidujem a nemám takú informáciu, že by sme mali takéto žiadosti. Čo sa týka toho, či Slovensko je stále v rámci bezpečnosti a že môžem povedať, že je bezpečnou krajinou, ja stále sa domnievam, že áno a môžem to potvrdiť, že zatiaľ sme bezpečnou krajinou. My samozrejme veľmi citlivo vnímame každé jedno konanie, ktoré sa na Ukrajine udeje a prispôsobujeme k tomu všetky kroky bezpečnostných zložiek tak, aby sme zabezpečili maximálnu ochranu občanov Slovenskej republiky. Toto je naša priorita. Okrem toho, že áno, my nakladáme všetko úsilie na to, aby sme pomohli ľuďom z Ukrajiny, naša priorita je naďalej to, aby sme zabezpečili bezpečnosť občanov Slovenskej republiky a všetky zložky, preto aj dnes boli všetky zložky relevantné, zúčastnené na ústrednom krízovom štábe. Každý má svoju zodpovednosť, každý má vydané úlohy v tomto zmysle a my samozrejme budeme informovať občanov Slovenskej republiky, pokiaľ by sa situácia akokoľvek zmenila. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Pekný deň prajem.